Vážený pán starosta, pán farár, spondori, milí hostia. Najzácnejšie v živote nie sú veci, ale chvíle. Niektoré trvajú akoby večnosť, iné sú len krátke okamihy, ale rovnako významné. Všetky sú skladačkami, ktoré dotvárajú mozaiku nášho života. Medzi najkrajšie časti tohto veľkolepého diela patria určite aj okamihy, kedy sme sa začali stretávať ako folklórna skupina Pavlovčane. Naše pôsobenie v obci Pavlovce nad Uhom trvá niečo cez 5 rokov. Počas týchto pár rokov sme si prešli určitými fázami nášho pôsobenia. Ako folklórna skupina sme sa zúčastnili na viacerých speváckych súťažiach, podujatiach a vystúpeniach. Vďaka nášmu úsiliu a odhodlanosti sa naša folklórna skupina môže píšiť CD nosičom, kvôli ktorému sme sa tu dnes zišli, aby sme ho spoločne uviedli do života. Naša vďaka patrí samozrejme aj našim sponzorom a všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom podieľali na príprave tohto CD. Ešte raz všetkým veľká vďaka. A teraz poprosím pána starostu a pána farára o príhovor a následné uvedenie CDčka do života. Vážení prítomní, dovolte mi pozdraviť vás dnešný deň, pre nás tak slávnostný, keď uvádzame prvé CD našej folklórnej skupiny Pavlovčane. Dovolte mi poďakovať sa folklórnej skupine za to, že si vybrali mňa s pánom farárom za krstného otca tohto CD nosiča. Ako som sa ďalej dozvedel, budeme krstiť našou pavlovskou vodou z Uhu, takže som takisto rád. A čo zapriať kolektívu, prajem veľa, veľa spokojných poslucháčov tohto CD nosiča. Do blízkej budúcnosti vydanie ďalšieho CD a že by sme sa tu mohli stretnúť. Takisto ďakujem za pozvanie. A že by som im možno pár vied takýchto povedať. 5 rokov Pavlovčane fungujú, pamätám si na začiatok, pamätám si na vývoj, pamätám si aj na obmenu určitú, ako to veľakrát aj býva v našich ľudských snaženiach, že všetky majú aj vývoj, aj určitú obmenu. A to, čo vám chcem zapriať, je, aby ste v takom pokoji a hlavne v radosti z toho, čo robíte, lebo robiť niečo také má hlavne prinášať vlastne radosť. Keď sa stretávate napríklad, uspievate, idete na vystúpenie, to všetko má prinášať v prvom rade takú radosť vnútornú, že človek robí niečo, čo ho baví a čo ho teší. A preto prajem vám, aby to bolo také gro vášho stretávania a všetko to nad, ako taký benefit k tomu všetkému. Aby to boli, hovorím, v prvom rade chvíle, ktoré vám pomôžu napríklad oddychnúť od starostí svojich a tak ďalej, kde práve pri spievaní ľudových piesní si trošku oddychnete, načerpáte. A prajem vám, aby hlavne ste mali čo najkrajšie také väzby a vzťahy. Hovorím, že naše ľudské aktivity prinášajú rôzny vývoj a rôzne vlastne okolnosti. Chcem vám poďakovať za všetky vaše vystúpenia, ktoré sme spolu vlastne absolvovali a zažili, keď sme mali nejaké farské akcie. Takže či už v Pavlovčane, Škucírka, už teraz aj Sokoly. Prichádzate, za čo vám ďakujem veľmi pekne. A CDčko, ktoré ste pripravili, tak to CDčko je vlastne takým vrcholom vašej snahy, vašej aktivity. A tak nech má, tak poviem jednoducho, úspech a nech to, čo ste tam vlastne všetci odovzdali, nech prináša také potešenie pre tých, ktorí ho budú počúvať. Chcem aj muzikantom, ktorí sa podielali, tiež poďakovať na nahrávaní CDčka. A možno teraz v mysli, a ja ako kňaz, možno v modlitbe,
za všetkých členov tejto skupiny Pavlovčane od samého začiatku až do teraz v tomto zložení, ako ste teraz. Vyprosujem Božie požehnanie pre každého jedného, kto začínal a kto je až teraz tu, pre komplet všetkých, nech vás Pán Boh žehná a ďakujem za pozvanie. Všetkým srdečne. Ďakujem.